Na jutre bude slunечно zo zveľku horúčavu. Popoládňu možlivé pochmarenie so skratkotirvacíma lokálnyma zaporami. Vítr slabý južný, juhovostočný, lebo premenlivého na priamu. Pricisok bude kolo normály. Minimálna temperatúra od 18 po 24 a maximálna po 37 stupni. Na sobotu hlavným slunečno i horúco. Popoládňu umerený rozvoj pochmarenosti hodzen spričeniť zjavenie kratkotirvacích lokálnych liejboch i to najvjerojatnejšie u severných krajoch. Vítr slabý južný, lebo premenlivého na priamu. Pricisok kolo normály. Minimálna temperatúra od 16 po 25 a maximálna po 39 stupni. Na nedzeľu i pondelok hlavným slunečnú i horúco so maximálnu temperatúru po 38 stupni. Na pondelok u severných i zachodných častoch našej žemy možliví lokálni liejby i hirmenie. Na vo vtorok i stredu zachladzenie so zdižďom. Temperatúra spadne za okolo 10 stupni, takže še na stredu i na štvrtok predvidzuje maximálna temperatúra po 30 stupni u všetkých krajoch našej žemy.